Priatelia, vítajte nazad. Teda budem pokračovať ďalej v putovaní. Čiže sme si urobili tradičnú výfonku a išli sme spať. A teda tým, že sme spali pri ľadovci, spali sme v 4631 metroch nad morom a tu sme zažili takú najchladnejšiu noc, kedy bolo minus 14 a to bol taký už celkom, bol to dosť extrém. Boli sme už teda akože po tých 2 dňoch dosť unavení a je to také, že vždy akože si to tak poviete, že večer si oddychnem a bude dobré, ale túto noc sme sa skoro vôbec nevyspali a bolo to také, že už sme skúšali také veci, že proste je vám zima, tak vidíte von, vyzlečiete sa do studena, poskačete si, oblečiete sa, idete si ľahnúť naraz, nazad. A ono to tak, akože na nejakú hodinku, 2 to trošku pomohlo, ale veľmi, veľmi náročný spánok to bol. A teda, keď ráno vyšlo slnko, tak to bola naša spása. A na tomto mieste sme už stretli takého lokálneho pána, ale ten bol taký z tých lokálnych pánov akože najviac v pohode, lebo si vlastne od nás všetkých vypýtal dokopy akože 15 eur za to, že sme tam mohli spať takto v stane, akože v tejto zime, že... No a tak sme pokračovali ďalej, okolo toho ľadovca sme to Auzangate išli obísť, ako keby sme sa chceli dostať na druhú stranu. Zase sme stretli nejaké alpáky a teda krásne výhľady. Vyzeral som už nejak takto v ten tretí deň, kedy akože to spálenie tváre, aj ten opuch, aj to všetko sa teda stupňovalo. A tu už sme teda mali taký ďalší vrchol, na ktorý sme sa v ten deň potrebovali dostať. A bolo to vlastne Pachanga Kanangate, čo bolo v 5200 metroch nad morom. A tu už sme zažívali také dosť náročné situácie, akože už aj ja som sa cítil tak, že už prichádzali aj také depresívne vlny, aj také radostné, aj také kadejaké kolísania nálad. A vlastne kamarátka už mala začínala mať také prejavy, že už sa jej sem tam zahmlievalo pred očami a už teda akože sa tá náročnosť teda stupňovala, ale stále sme akože nejak... Je to také, že v podstate v tom bode toho treku ste v takej situácii, kedy sa nie je kde vrátiť. Je to také, že teda musíte dôjsť do konca a nie je na tej ceste ani komu zavolať, aby prišiel na pomoc, lebo tam nie je ani signál. Nie sú tam teda žiadne také nejaké dediny, alebo je to také, že do nejakej dediny je to vždy, aspoň v tej fáze to bolo na taký deň až 2 cesty, čiže aj to je taký faktor, ktorý vás stále drží v tom, že proste musím ísť ďalej. A sa sme narazili na nejaké také obydlia. To sme vlastne, keď sme prešli tú 5200, tak sme už schádzali ako keby poza ľadovec k druhej strane Auzangate. A tam sme natrafili na takú usadlosť, kde bolo viacej takých domčekov. No a zaujímavé, akože sme natrafovali na také potôčiky, že niektorý bol červený, niektorý bol sivý, niektorý akože bol biely a tak sa nejak akože spájali. Tu sme si zrobili nejakú prestávku
No a v tento deň sme mali taký akože potom, že teda sme spali v tých minus 14 a teda spali, nespali, tak nás čakal najnáročnejší deň, čo sa týkalo pochodu, lebo sme išli v podstate až do tmy a ono to stále vyzeralo tak, že už je to blízko, ale bolo to stále ďaleko a náš kamoš Wagner bol na tom akože tak fyzicky o hodne lepšie ako my, aj o hodne lepšie zvládal tieto výšky, čiže on väčšinou akože tak, dajme tomu, že nervózne čakal, kedy sa konečne dovalíme za ním. A teda takto sme to nejak akože, tu už sme boli vo fáze, kedy slnko začínalo zapadať a ten kemp bol stále akože už len tu, ale to už len tu sa naťahovalo a trvalo nejaké akože 3 hodiny, kým už len tu bolo fakt tu. Ale ten kemp bol taký, by som povedal, že asi najluxusnejší, pretože tam rástli také malé kričky, čiže bol tam aj taký prístrešok, aj tam bolo zrobený taký prístrešok, kde tiekla voda, kde bol záchod, čiže to bolo také, že wow. A bol tam teda aj taký správca, tu si už od nás vypýtali po 20 € od každého a mohli sme si tu urobiť aj oheň, čiže to bolo akože, to bolo úžasné, fakt, že po tom západe slnka, keď prišla taká riadna kosa, tak sedieť pri ohni bolo fakt, že úžasné, také celkom nás to nabilo energiou, takže to bolo také, že nešli sme hneď spať, keď to bolo možné, ale trošku sme akože pri ohni aj posedeli. A v tých miestach, tam sa tak rozvetvovala tá rieka a boli tam také ako keby mokrade a to nejak obľubovali také činčily, čiže od toho miesta sme začínali stretávať činčily. Nepodarilo sa mi žiadnu sfotiť, ako boli fakt také, že rýchle, preto sme len tak, že zazreli, že sa niekde myhli, alebo sem tam vykukli. No a táto noc akože nebola až tak extrémna, ale akože tiež bolo niekde okolo minus 8, 10 a samozrejme tradičná večerná výfonka, pomedzi to energy tyčinky a tak nás teda čakal 4. deň pochodu, kedy sme teda už schádzali tak akože trošku nižšie, alebo bolo tu akože také, bolo tu také dosť veľké prevýšenie. Ono to bolo, tuším, že to bol taký posledný vrchol, ktorý sme prechádzali v rámci toho treku. A teda sme išli takto okolo takej riečky a tiež akože po ceste sem tam sme naražali na také nejaké obydlia. A tu sme vlastne prechádzali Quampa Pass, to bolo v 5100 metroch nad morom a tu vlastne bola taký ďalší ako keby horský masív a pod ním boli plesá, ktoré mali takú proste sivo-hnedú farbu, že na tamtej strane boli také tyrkysové a tu boli také tmavšie. A pri tomto prechode tu sme mali takú akože asi najnáročnejšiu situáciu, kedy jednak akože ja už som sa cítil tak vyčerpane, že keď som hovoril, že si nažujete akože tú koku a dáte si to za ďasno, tak už som mal v plné ústa akože tej koky, aby som nejak zvládal ísť. A tá vlastne kamoška tam zažila také mierne zrútenie, kedy akože sa jej dosť tak začalo točiť v hlave, začala vidieť už proste len taký tunel a začalo jej byť zlé, akože bola to taká už náročnejšia situácia, museli sme zastaviť a dať jej viac koky, dala si vlastne nejaké tabletky, takisto keď si zafajčíte ten taký lokálny mapačo, taký tabák, tak tiež je to také, že to tak roztiahne cievy, takže vlastne viac ako keby toho kyslíku prebehne do tela. Čiže sme tam mali takú zastávku, takú polhodinovú, kedy sme ju tak nejak akože kriesili. A
a keď teda akože sa dala trošku tak, že dokopy, tak sme pokračovali ďalej, lebo stáde to už bol ako keby len pochod dole do nekonečného dole. A tu vidíte tie plesá, také sivasto zelenkasté, a vlastne stadiaľ sme išli do takej oblasti, kde bolo 7 takých ako keby tyrkysových plies. A tu som akože zažíval aj taký moment, že som sa tak prežul tých listov, že som bol akože v takej veľmi intenzívnom nakopnutí, kedy som si myslel, že proste už to, čo nás čaká na 2 dní, dáme vlastne za 1 deň vo vysokej eufórii. A sem tam, keď sme stretli akože tých domácich, tak ich vlastne najviac potešilo, keď sme ich pohostili tak, že sme im dali z tých listov. A oni akože na tých listoch tam fungujú takým spôsobom, že ono, keď ich žujete veľa, tak sa vám tak stiahne žalúdok, že nepociťujete hlad, cítite akože takú vitalitu. Takže my keď sme im tak akože pozdravili a niečo sme sa ich opýtali, tak oni keď nám chceli odpovedať, tak museli tak ako keby zakloniť hlavu dozadu, lebo mali tak plné ústa tých listov, že keby ich otvorili akože vo rovnej polohe, tak ich vypadnú. Takže fakt boli plní, že takto nám nejak odpovedali, usmiali sa. No a tu akože, tu už sme vlastne videli tie jazera a my sme ešte akože v ten deň sa potrebovali dostať za nich, akože tento pochod bol tiež taký akože veľmi náročný, už aj tým, že to bol 4. deň na tyčinkách, na vifónkach, na proste nejakých energetických vodičkách a je to také, no, že to vyčerpá to. Bol taký ešte pohľad na to Auzangate, ktoré sme prešli, a tu sme mali takú prestávku pri tom jazere, kde sme si nafiltrovali znovu vodu, dali si nejaký oddych a tu vlastne môžeme vidieť to Auzangate ako keby z tej druhej strany. No a tieto plesá. A tak už keď sme schádzali akože postupne nižšie, tak tam bolo viac takých usadlostí, kde chovali ovce, alpáky a už tam bolo viacej takých prístrežkov, domčekov. Už to tak vyzeralo tak viac civilizovane. Až sme teda došli do takej dedinky, sa volala Pačanta, a v tej dedinke sú také termálne ako keby pramene a to bol v podstate taký ako keby záver takej najdrsnejšej časti toho treku. Tu sme si akože zobrali ubytovanie, objednali si polievku, akože fakt dať si zemiak alebo niečo slané alebo sladké, no sladké akože iného typu ako energetická tyčinka bolo fakt, že oslobodzujúce kúpe v horúcich prameňoch, fakt akože na to také premrznuté telo, to bolo fakt, že výborné na regeneráciu. No a to bolo vlastne v 4305 metroch, čiže to bol asi najnižší bod, kde sme boli za tie 2 mesiace. No a tak teda 5. deň ráno, keď sme sa zobudili, tak akože všade je na mráza, kým nevidie slnko a to roztopí. Bola taká usadlosť, že tam bol aj obchod, aj tam mali nejaké autá, čiže keď vyšlo slnko, tak sa to premenilo zase do takej žltej farby a zajednali sme si tam jedného chlapíka s autom, ktorý nás zviezol do takého mestečka Tinky. To bolo v 3774 metroch nad morom. A z toho mestečka sme si už zobrali autobus. Ono to tam fungovalo tak, že teda autobus chodí a autobus určite príde. Ale neexistoval tam taký úplný čas, vlastne vždy to bolo tak, že autobus príde. A odkiaľ, stadiaľ. A kedy príde. Tak teda akože autobus nakoniec prišiel a
tých ako peruánskych autobusoch to vyzerá väčšinou tak, že si sadnete, je tam vypeckovaná proste hudba, rôzne tieto kumbia, kolumbijské rytmy, niekedy na niektorej zastávke nastúpi nejaký chlapík s reproduktorom, ktorý rozdáva cukríky a spieva nejaké pesničky a vyberá peniaze a je to také hlučné, no. No a teda z Tinky sme išli nazad autobusom do Urubamby a z Urubamby sme prišli do Yanahuary, kde ako teda mal Wagner ten svoj domček a tam sme si teda navarili kvalitné jedlo, tá akože kamoška výborne vári, čiže nám urobila takú taliansku večeru a trošku sme sa zrelaxovali. Ale akože boli sme po tom treku dosť rozbití. Vlastne keď sme prišli tu tak už sme mali aj internet. A teda nastala taká situácia, že teda pamätáte si, že tej kamoške ukradli telefón. A teda ona, keď si tu zapla ten druhý telefón, tak zistili, že nejakým spôsobom cez ten telefón jej z účtu ukradli 5000 eur. Čo teda akože prispelo na tejto akože hladine jej nálady, kedy teda nemala chuť robiť nič ďalej a teda však viete si predstaviť takú situáciu, že to nepoteší nikoho. No a zároveň nás čakalo to, že na ďalší deň sme už mali vyraziť na ďalší trek a medzi časom sa s Wagnerom začala trošku tak viacej hádať. Takže to nebolo jasné, či teda budeme pokračovať spolu, alebo nebudeme, alebo čo sa deje, lebo ona začala nenávidieť celé Peru, nenávidieť všetky treky, vysoké výšky a akože začalo tam byť proste tak dusno. A teda do toho prišiel na návštevu Wagnerovi jeho dobrý kamoš z Brazílie, ktorý sa venuje výrobe rape. Čiže vlastne ten jeho kamoš je tiež taký, dajme tomu, že šaman. Fakt veľmi akože vysmiatý, veselý typek, v hnedej tunike, stále chodil bosý a akože aj akože v tých mínusoch a všetkom, čo tam bolo, mal taký slamený klobúk. Prišiel aj so ženou, s deťmi, ubytovali sa vedľa a on tam vlastne ako keby prišiel tak, že sa bude starať o ten Wagnerov dom, kým my pôjdeme na ďalšie ako cesty, ktoré sme mali naplánované. A teda doniesol mu aj tú medicínu, to rape. Ono to je taký ako keby prášok, ktorý pozostáva z tabaku a z popolu z rôznych stromov a rastlín. A má to akože rôzne liečivé účinky a vlastne fúka sa to takto do nosa. Oni to tak akože používajú hlavne v tej Brazílii, je to rozšírené, ale celkovo v Južnej Amerike je to také, že majú tam rôzne formy, ako užívajú tabak. Že niektoré tie kmene to berú tak, že tabak by sa nemal fajčiť, mal by sa šňupať. Niektorí to majú tak, že tabak by sa mal len piť a niektorí akože ho fajčia, ale vlastne ten tabak je tam tak dosť rozšírený v používaní v rôznych akože podobách a spracovaniach. No a teda ďalšia naša cesta bola do Machu Picchu, taká trošku akože komerčnejšia záležitosť. Keď sa náhodou rozhodnete ísť do Machu Picchu, je to také, že väčšinou taký mesiac až mesiac a pol dopredu si musíte rezervovať lístky, lebo je tam akože dosť veľký nátlak a je viacero spôsobov, ako sa tam dá dostať. Sú také akože úplne, že komerčné spôsoby, ktoré stoja veľmi veľa peňazí a potom sú také menej komerčné spôsoby, kde sa teda akože viac prejdete, ale je to aj väčší zažitok. Samozrejme, my sme zvolili túto akože formu, takže z Yanahuary sme si zaplatili takú ako keby kivadlovú dopravu, ktorá nás dopravila až teda k takému bodu, odkiaľ sa vyráža na to Machu Picchu. A teda z toho bodu je buď možnosť si zaplatiť vlak, ten vlak ide zhruba 25 minút a stojí okolo $90, alebo vlastne môžete ísť pešo nejakú hodinku a pol takým kaňonom okolo akože takej rieky a postupne akože sa tak vnárate hlbšie do tej ako keby kotliny.
Čiže my sme išli pešo, ono tá cesta je okolo teda toho vlakového, okolo tých vlakových koľají a stretávate tam rôzne rieky, potoky, akože také krásne výhľady, až teda dojdete do Machu Picchu, ako keby ono sa to tam volá, že Aquas Termales. Tam na tej fotke napravo môžete vidieť, že tam je už ako keby tá dedinka, z ktorej sa už robia všetky tie výjazdy k samotnému Machu Picchu. Je taká akože dosť intenzívne turistická. A teda z tejto dediny môžete ísť autobusom, zase je to cesta nejakých 20 minút, stojí teda nejakých ďalších $90 až na vrchol, odkiaľ už vchádzate akože do toho Machu Picchu komplexu. Alebo môžete ísť pešo po takej, akože tu vidíte na tej tabulke drevenej, na takej akože kľukatej cestičke. Pardon, môžete ísť po tej kľukatej. Alebo potom je tam taká zelená šípka a ide tam taká veľmi strmá cesta priamo hore. Tak my sme si teda dali tú strmu. Hore je to nejaká hodinka 20, dole to je takých 45 minút. No a teda keď to je akože z toho postupného stúpania, ono to tak pred vami rastie, až prídete na začiatok toho Machu Picchu, kde teda akože to každý pozná si, k tomu nemusím nič hovoriť, to je také proste staré indské mesto. Jedna časť, akože to Machu Picchu je dole a potom existuje také, že Huayna Picchu, to je na vrchole toho najvyššieho cipu tej hory a tam vlastne bolo také špeciálne obradné miesto, kde sa stretávala taká ako keby vyššia kasta indská a konali sa tam vlastne väčšinou ceremonie buď s kaktusmi, alebo s ayahuaskou, alebo s inými rastlinami, takými, ktoré tam teda akože sa nachádzajú. A teda, akože to mesto je fakt také, že je to impozantné v takej výške, že dokázali niečo také postaviť. No a nazad sme to mali zase také v ten deň, že sme sa museli dosť ponáhľať, lebo nám to tak vychádzalo nejak časovo, že sme mali nejaké 2,5 hodinky, aby sme si pozreli Machu Picchu. A tak sme museli nazad akože to zbehnúť dole a v ten deň ešte ísť okolo tej železnice, tú ďalšiu akože hodinku niečo, až na ten bod, kde nás vyzdvihli. A to už bolo tak akože fyzicky náročné, aj psychicky, že teda tá moja kamoška sa úplne prestala rozprávať s Wagnerom a ja som teda bol taký komunikačný mostík medzi nimi, keď sa chceli niečo opýtať. Čiže a ona už bola tak rozhodnutá, že teda asi nechce ísť na ten ďalší trek ani nikde, ani ho už nechce vidieť a chce ísť niekde preč. A teda ja som tam bol nachystaný na to, že ale ja mám letenku domov až o 2 mesiace a dohodli sme sa tu na nejakej ceste a na niečom. Čiže začala taká vznikať situácia nejasná. No ale teda vrátili sme sa, teda nejak sme to uhrali, že bolo dobre. Vrátili sme sa nazad do Jana Huáry ku Wagnerovi a zrobil nám teda ďalší taký tradičný rituál, ktorý tam zvyknú robiť domáci. Má to akože rôzne názvy, najčastejší názov preto je asi Temazcal a jedná sa o takú ako keby rituálnu saunu, kedy akože tá konštrukcia sa obálí rôznymi akože látkami, gelitom, vystlie sa to vo vnútri, zrobí sa akože veľká pahreba, v tej pahrebe sa nahrajú kamene, tie kamene sa donesú vlastne dovnútra, lebo sa to takto ako keby postupne prinášajú a na tie kamene sa potom vo vnútri leje zmes takých ako keby takých bylín, čo vidíte v tom vedre a vlastne tam sa to vyparuje a proste to dýchate a klasické také akože saunovanie, ale s lokálnymi bylinami. A väčšinou tie kola, každé to kolo by malo trvať hodinu a po hodine idete von a idete na ďalšie kolo a tie kola by mali byť 4.
A teda po tejto skúsenosti a nejakých 2 dňoch oddychu sme sa teda finálne rozhodli, že nebudeme pokračovať ďalej spolu, ale že táto kamoška odíde do Limy, do hlavného mesta a potrebovala teda si už urobiť taký akože svoj komfort, mať nejaké bývanie, kuchynku, akože ísť do reštaurácie a trošku sa zregenerovať. A teda my sme sa s Wagnerom dohodli, že teda budeme putovať ďalej spolu dvaja. Čiže z Janahuari sme išli do takého mestečka, sa to volá Pisak. A tu nastala taká akože pekná, zaujímavá teda situácia, kedy sme prišli do Pisaku a Pisak je dosť také centrum akože tiež toho šamanizmu a je tam veľa rôznych takých akože obchodíkov s kadejakými zaujímavými vecami. A keď sme tak prechádzali jednou uličkou, tak som stretol kamarátku, volá sa Ajča. A teda ja som sa s ňou zoznámil asi 3 alebo 4 roky dozadu, akože od toho momentu v Indii na takom obrovskom festivale na Kumbh Mele. A teda sme tam akože nejaké 2 týždne boli spolu a odvtedy som ju nevidel, takže to bolo také akože riadne prekvapenie, že som v Peru v nejakej malej dedinke, idem po ulici a zrazu je tam ona a predáva tam šperky. Čiže také pekné stretnutie. No a z Pisaku sme teda išli do Kúska a z Kúska sme potom leteli do Limy, kde teda sme si potrebovali doplniť nejaké zásoby. Strávili sme tam nejaké 2 dní, kedy sme išli akože po nejakých reštauráciách a takto. Lima je teda hlavné mesto Peru. Je to primorské mesto, čiže nadmorská výška žiadna a teda bolo to také zaujímavé po tom dlhšom pobudnutí v tých vysokých nadmorských výškach prísť do takého mesta, lebo vlastne tým, že ste v tej nadmorskej výške, tak ako keby to bola taká obrovská záťaž na to telo. A keď si na ňu zvyknete a prídete zrazu do tej normálnej nadmorskej výšky, tak máte pocit, že máte strašne veľa energie, že sa vznášate, že by ste celý deň akože chodili, že tým, jak je to akože jednoduchšie, to dýchanie, aj to všetko, tak vás to tak preberie. No a trošku sme si takto akože popozerali tú Limu a tak teda sme sa rozlúčili. Tá kamoška ostala v Lime a ja som s Wagnerom išiel autobusom do takého mestečka, sa volá Huaraz. Je to akože nejakých 8 hodín, môžete vidieť tam hore, pri ďalšom takom ako keby horskom masíve. A teda z Huarazu, v Huaraze sme stravili 2 dní a tam teda sme si tak odložili časť nejakých vecí, lebo to bola taká ako keby naša základňa. A tam akože som mal taký zážitok, alebo už častejšie sa mi stávalo, že tým, že mám potetovanú tvár, tak zvyknú akože na to ľudia tak rôzne reagovať. A v Peru to bolo celkom akože veľmi také, že výhodné, pretože aj keď tú kamošku akože okradli alebo takto, tak, alebo keď nastávali rôzne akože incidenty, tak častokrát teda sa stali niekomu inému a nie mne. A teda som si aj tak všímal, že ľudia tak reagujú, že sa mi nepozrú do očí, alebo že majú taký nejaký odstup, že sa so mnou síce rozprávajú, ale sú takí, aké by ma ani nevideli. A tým, že sú tam ako dosť tak poverčiví ľudia, tak väčšinou buď si mysleli teda, že som nejaký nebezpečný brucho. Brucho sú také ako keby takí zaklinači alebo takí zlí šamani, ktorí škodia. Alebo si mysleli, že som z takej mafie. Ono sa to volá tak, že MS-13 alebo Mara Salvatrucha. Je to taká organizovaná skupina, gang, mafia, ktorá je rozšírená po veľkej časti Južnej Ameriky. A oni vlastne sa vyznačujú tým, že všetci majú potetované tváre. A majú také nepísané pravidlo, že keď prídete do konfliktu s nejakým členom tejto mafie, tak
tak vlastne zabijú vás a zabijú aj jedného vašeho rodinného príslušníka ako nejakú odplatu. Čiže veľa ľudí s potetovanou tvárou tam nestretnete, čiže to je taká celkom akože výhoda. A v jednej takej situácii ma to celkom zachránilo, to bolo práve v tom Huaraze, kedy som tak akože prechádzal mestom a mali sme proste ubytko tak na druhej strane ako keby mesta. A už som sa tak večer vracal na ňo a ja už akože z toho, že koľkokrát nás tam okradli a jak tam bolo cítiť ten taký rasizmus voči nám, akože bielým, tak už som mal také, že proste nikde som nenechal nič na stole, mal som so sebou vždy len malý obnos peňazí, nenosil som so sebou pás a také veci a mal som už akože takto vymyslené, že keď som chodil po chodníku, tak som vždy robil také esička a ono vlastne, keď robíte to esičko, tak máte akože takú sekundu, kedy vidíte, čo sa deje za vami. Ale teda nedávate najavo to, že sa obzeráte a že proste... No a teda som si tak všimol, že sa za mnou pustili takí traja nejakí akože pofiderní ľudia a teda snažil som sa odbočiť do jednej uličky, do druhej, do tretej, zahnúť tu tam a videl som, že stále idú za mnou a išli za mnou, až už som vedel teda, že už sú za mnou blízko a že teda som rozmýšľal, či teda idem teraz behať, idem sa na nich otočiť, alebo počkám, akože, jak sa to vyvinie a pôjdem akože ďalej, že sa nič nedeje. No a tak som vyhodnotil, že teda sa na nich otočím, že tak najlepšie bude asi čeliť tomu, čo sa deje. Tak som sa na nich otočil, a oni sa tak zastavili, a tak pozerali, dačo si medzi sebou povedali a rozbehli sa preč. A tak som to hovoril akože tomu kamošovi a on mi hovorí, vtedy mi vysvetlil to s tou Mara Salvatručou a s tým, lebo dovtedy sme sa tak akože k tomu nejak nedostali. A odvtedy som si tak všímal, že aj keď sme boli v takých rizikovejších štvrtiach, takže si vždy od nás tak držali tí ľudia odstup. No a teda akože z toho Huarazu sme, keďže som spomínal, že ten Wagner bol aj taký potulný šamán a liečiteľ, tak tým, že som sa pridal akože na jeho cestu a tiež ma akože zaujímalo to, ako pracuje a chcel som sa trošku akože niečo z toho priučiť, tak ma zobral so sebou aj vlastne v tých prípadoch, keď išiel za nejakými pacientmi, ktorých mal. A to sme išli teda do Chavín de Huánar, a to je ako na morskej výške 3137 metrov a ten Chavín de Huánar je veľmi známe miesto tým, že sa tu schádzala ako keby celá indská šľachta z celého Peru a vlastne z toho akože širokého okolia a zvykli sa tu konať ako keby ceremonie, hlavne teda s používaním tých kaktusov. Čiže tuto má ako keby takú najstaršiu aj datovanú tradíciu, že sa tam našli rôzne akože nádoby, v ktorých akože boli detekované známky ako toho meskalínu a DMT a týchto látok. Čiže tu bolo také ako keby náboženské centrum, pod tou stavbou boli také rôzne ako keby katakomby a taká ako keby hlavná proste štruktúra, na ktorej sú vyobrazenia postavičiek ako s tými kaktusmi. A v tejto oblasti, aj ono to tak akože je tam tá postavička, ona drží ako keby ten kaktus, tam je to tak trošku viac farebnené, keby to bolo nejasné hore. A v celej tej oblasti, síce to je archeologické nalezisko, je to akože taká ohradená oblasť, ale šamáni tam majú povolený vstup, čiže každý deň, keď sme tam išli, tak tam boli akože všade možné veľké skupiny tých šamanov a tých akože účastníkov toho liečenia. A tie kaktusy tam rástli fakt, že po celej dedine všade. No a teda my sme tam prišli na pozvanie takých nejakých známych Wagnerových do tohto Chavínu, ktorí teda si ho objednali kvôli tomu, že chceli podstúpiť ako keby tento rituál. Čiže sme prišli, ubytovali nás tam, fakt ako taký pekný domček, malý, no a
A tam to akože tak fungovalo, že to ten taký akože možno zaujímavý kontrast tej tradícii, že teda u nás sú tie kaktusy akože zakázaná látka, teda môžete za to sedieť na nejakých 10-12 rokov. A tam je to také, že proste keď tam niekto pracuje s tými kaktusmi, tak si vás pozvú domov, ubytujú vás, vystravujú vás, teraz zavolajú celú rodinu, čiže sa zišlo asi 18 členov rodiny, sadli si všetci s nami a teraz im akože Wagner vysvetlil, ako to funguje, ako to prebieha, čo všetko akože to obnáša. A oni teda, akože tí najstarší členovia rodiny rozhodli, kto z rodiny to liečenie alebo tú skúsenosť potrebuje najviac. Vybrali vlastne 2-3 členov rodiny, o ktorých teda rozhodli, že oni pôjdu akože s nami na ten rituál. A ďalší deň sme teda išli, lebo tam v okolí bolo veľmi veľa takých miest, ktoré sa využívali tak ceremoniálne. Čiže sme išli na to miesto s tými rodinnými členmi a teda sme podstúpili celý ten rituál a vlastne po tom rituále sme sa vrátili, aj keď ten účinok opadol, nazad domov, vyspali sme sa a na druhý deň sa zase ako keby zišla celá rodina a každý ten účastník im vyrozprával teda ten svoj zážitok, prípadne nejaké vhľady, skúsenosti, odporúčania, lebo ono vlastne počas toho účinku prichádzajú rôzne vízie, rôzne odkazy, rôzne akože uvedomenia, nie len pre toho daného človeka, ale možno aj pre tých členov rodiny, kto má čo, jak urobiť lepšie a tým pádom akože im to pomáha aj udržiavať možno také dobré rodinné vzťahy, kedy tam nevznikajú akože nejaké také nedorozumenia, urazenia a hádky a takto, ale vzniká tam priestor na taký dialog toho, akože si vysvetliť, čo sa prečo deje a ako to môžeme zlepšiť. Čiže pre mňa to bolo také pekné to vidieť, že tam majú ako keby taký k tomu prístup a vlastne to takým spôsobom ako keby využívajú. No a tam sme teda stravili pri nich ešte ďalší deň a akože v tom Čavíne alebo celkovo v takých tých dedinkách sa stretnete s kadečím aj s tým, že ovce vlastne sa vozia v kufri a je tam veľa takých akože tá červená alebo tá bordová kukurica bola pre mňa taká zaujímavá vec, lebo robil sa z nej taký nápoj, bolo to veľmi chutné, akože bol to taký sladký nápoj, už som zabudol, jak sa to volalo, ale mali tam fakt tak viacero druhov kukuríc, zemiakov, avokád a akože tá rozmanitosť toho ovocia a zeleniny tam bola taká, že ani doteraz nepamätáme, ako sa volali teda všetky plodiny, čo som tam ochutnal. No a z toho teda Čavínu sme sa vrátili po tých ceremoniách nazad do Huarázu a teda išli sme podstúpiť už teda len dvaja s Wagnerom taký ďalší trek, ktorý akože potom, ako sme prekonali ten prvý a sme sa nejak rozhadali a rozdelili, som už aj ja bol taký naklonený tomu, že asi do toho nepôjdem, lebo akože uvedomoval som si, jak náročný bol ten trek okolo Ausangate a ten, na ktorý sme sa chystali, bol tak akože 3-krát náročnejší a dlhší a akože bolo to také, že dlho som váhal, ale nakoniec akože som si nejak tak povedal, že keď už tu som, tak ja tak rád prekonávam svoje nejaké limity alebo idem do nejakých extrémov. Takže vlastne potom z Huarázu sme išli do Čikikan a potom do Jamak a vlastne z Tamade ako keby začínal ten trek. Ono je to vlastne jeden z 5 najkrajších trekov v Južnej Amerike a neviem, aký najkrajší trek na svete. Je to fakt akože také, že nádherné. A je to dosť známe. A v podstate sme vyražali 11.7. Ono to tak približne sa odhaduje to na 8 až 12 dní, niekedy 16, akože záleží na tej intenzite a sile.
No a ono zase je to v tých takých prevýšeniach 4 až 5 tisíc metrov nad morom a celkovo to má tých 180 kilometrov. A teda my sme ako keby vyražali, keď by sme chceli sa taktou mapkou riadiť z toho Yamaku a išli sme tak ako keby tu na že dole až dole. Čiže tou vlastne z vašej strany ľavou stranou sme ako keby prechádzali. No a tu už to bolo také, že ono ako keď stravíte s tým rúbsakom toľké dní naložený, tak začne vznikať taká odľahčovacia choroba, kedy sa snažíte, akože sa tešíte z toho, že ste zjedli ďalšiu tyčinku, lebo máte ľahší rúbsák, sa tešíte z toho, že môžete odstrihnúť etiketu na tričku, lebo budete mať ľahší rúbsák. A teda takýmto spôsobom som porezával postupne všetko, čo sa dalo. Mal som už akože také oblečenie, že už som si toho nebral veľa. Keď som mal už nejaké trojdňové trenky, tak som ich vyhodil. A vlastne je to také, že tá váha, tá intenzita toho pochodu akože prináša rôzne myšlienky a rôzne stavy. A teda druhý deň nášho pochodu začínal ako keby v takomto kempe. Tým, že ten trek je taký akože dosť známy a vyhľadávaný, tak sú tu akože také vytýčené kempové miesta a tu už sa viac menej nedá vyhnúť ako keby poplatku za noc v mráze. A zároveň akože tými cestičkami prechádza veľa takých ako keby skupín vedených, kedy akože aj rôzne cestovky a sprievodcovia majú stány, majú kone, berú akože tým turistom batožinu, aby to mali ľahšie a dojdú vlastne do kempu len akože bez batožiny, majú rozložený stán, navarené jedlo. Čiže dá sa to akože aj takto zjednodušiť, ale to my sme samozrejme akože neurobili. Čiže my sme si to išli po svojich s wifongami a vlastne s tyčinkami a skokou. A teda tu sme prechádzali taký prvý vrchol. A ono akože čo sa týka prírody alebo takej tej vegetácie, tak v tých horách je to tam v Peru všade asi také rovnaké. A tu teda bolo také prvé miesto, kde sme kempovali. Ako keby ten masív sa volá, že Cordillera Huayhuash, ale v rámci akože toho masívu je veľmi veľa akože rôznych vrcholov a takto. Ale to je už ako keby pohľad, tá vstupná brána na ten Huayhuash. A akože fakt také krásne, nedotknuté prostredie, akože tie rieky, toľko pstruhov, čo tam bolo, tak akože neviem, či som niekde videl také plné rieky rýb. Oni boli také až zarezané pod breh, hlboké jamy, akože fakt nádherné miesta. A tu sme prvú noc kempovali. A ja teda tu už akože tradične mi hneď prvú noc začali také veľmi náročné črevné prehánky. Takže som vlastne sa veľmi nevyspal, veľakrát som bol v noci vonku a bolo to také, že už ten prvý deň som bol taký z toho vyčerpaný. A tu na to bolo také tiež väčšinou od -6 do -12 sa pohybovali tie noci. Nemali sme tu takú, že až tak, jak vtedy takú extrémnu noc, že by bolo -14, jak pri tom Ausangate, pri tom ľadovci. A teda stretávali sme tu aj ľudí, že tu vždy boli tie skupiny turistov, niektorí išli našou trasou, niektorí prechádzali inými trasami, alebo sa tam tie trasy rôzne stretávali v horách. Ale tiež bol ten trek akože tak v rámci prístupu k civilizácii, že v hoci ktorej tej časti do nejakej najbližšej dediny to boli vždy aspoň nejaké 2 dni. No a teda keď sme to tak prechádzali, tak tu sme stretávali aj takých, tu žilo viacej takých lokálnych ľudí, že mali také svoje obydlička, niektorí aj niečo predávali, že tam mali nejaký sír, nejakú Coca-Colu alebo niečo také. A naše akože
naša druhá noc bola pri takejto lagúne v 4150 metroch. Bolo zaujímavé sa tam okúpať. A teda tu nastala taká situácia, kedy sme tam kempovali a našli sme si také odľahlé miesto mimo akože toho takého základného kempu, kde boli ostatní turisti. A už sme tak videli, že proste už taká babička k nám beží, že už ide a prišla ku nám a teraz nás začala presviečať, že to je jej pozemok a že vlastne to patrí jej rodine a že teda jej musíme zaplatiť prenájom a chcela od nás po 30 eur ako keby na noc za to, že tam budeme stanovať. Ale Wagner bol taký, že teda ja som sa robil, že neviem po španielsky a on sa snažil akože s ňou nejak to vykomunikovať, ale bola taká fakt, že neodbytná, že stále išla, že musíme zaplatiť, že musíme, to je jej rodiny, že vlastne, a teda išla, už sme ju ani nepočúvali, fakt, že 20-25 minút išla v kuse a potom zmenila taktiku, že proste, že tá hora, že ona vlastne povolá spirita tej hory, aby vlastne nám ublížil, aby sme ochoreli, že zajtra si zlomíme nohu a proste skúšala fakt, že všetko možné. Ale vlastne nejak sme jej odolali, takže potom odišla a to bolo jediný krát, kedy sa nám podarilo vyhnúť tomu, aby sme zaplatili tento akože prenájom. A raz sme mali takú situáciu, keď sme si tiež mysleli, že sa nám to podarilo, lebo vlastne tá babička akože po nejakom 20-minútovom natlaku odišla. Lenže potom sa vrátila teda s 2 synmi, tí synovia boli na koňoch a mali so sebou pušky a tak nejak akože nám tak ukazovali teda, že majú zbrane, že v noci to tu je nebezpečné, že nás môže takto prepadnúť a že to platíme aj za to, že nás oni ochránia. A tam už mali taký nátlak, že bolo cítiť, že teda, že by sme mali zaplatiť, lebo vlastne už z predchádzajúcich skúseností sme vedeli, že v Peru teda ľudský život nemá až takú vysokú hodnotu. A teda, takže tu sme stravili tú noc a v tej noci akože boli také zaujímavé momenty, kedy sme sa budili na to, že padala lavína. Bolo to fakt akože také, že riadne intenzívny zvuk a tam keď vidíte, že sú také dve, ako keby také ako vodopadíky, tak aj ráno, keď sme vyrážali, sme videli akože ako to padá a akože nevidel som predtým vlastne padať lavínu a ešte v takej akože celá tá dolina tomu robila také dobré echo, čiže to vlastne dunelo až ku nám, aj keď to bolo akože ďaleko. No a takto akože vstali sme kvôli intenzívnemu mrazu už teda pred východom slnka a to takto slnko tak postupne klesalo, čiže sme tam akože tancovali, skakali a čakali, kým dojde až ku nám a trošku nás ohreje. A tak sme vyrážali teda na ďalší deň pochodu, akože aj v tom jazere bolo fakt, že veľa pstruhov, veľmi také bohaté rieky na život. A teda nejaké výhľady zo stanu. A takto to krásne akože vyzeralo to jazero s takým zrkadlovým odrazom. No a teda sme pokračovali ďalej, sme tam teda prechádzali. Niektoré obydle, čo sme stretávali akože po ceste, boli také, že aj opustené, že neboli obývané. A tu sme prechádzali takým údolím, to bolo 4150 metrov nad morom a ja nemám pri takýchto pochodoch nejaké extra tempo, čiže aby sme sa tak s Wagnerom zladili, tak sme to mali tak, že on väčšinou išiel akože prvý, ja som nejak tak akože prvé 2 hodiny ho sem tam videl v diaľke, ale potom som ho stretával už iba na miesta, kde boli také ako keby zastávky. A akože bol ten trek veľmi náročný, ale bol nádherný a ono v tých horách je ako keby taký ten pocit, že keď ste v takej vysokej nadmorskej výške a je tam tak riedky vzduch, tak tá myseľ vlastne nešrotuje tak intenzívne, ako keď ste v normálnej nadmorskej výške, kde je dostatok kyslíka
tak akože tie myšlienky prúdia tak rýchlejšie, ale v tej nadmorskej výške je v tej hlave také prázdno, že aj keď sa blíži nejaká myšlienka, tak je to také, že vidíte, že už prichádza a proste príde, ale nie je to také, že by stále niečo išlo, takže tam ako keby viete zažívať taký hlboký kľud, aj celkovo akože z tých scenérií a z tej hĺbky akože tých dolín, ale ono aj kvôli tomu efektu napríklad v Nepále alebo v Ladáku sú tie buddhistické chrámy ako keby v takých vysokých nadmorských výškach, že je tam ako keby jednoduchšia tá meditácia alebo tá možnosť sa spojiť so sebou v nejakom takom pokoji bez tej mysle. Čiže tu sme vlastne prechádzali okolo takých jazier a v podstate tam naša cesta viedla až na taký vrchol a stamade to bola taká oblasť Tres Lagos, sa to volala, akože také 3 nádherné plesa tu boli, že bolo vidno, jak z hora, akože bolo také najtmavšie a čím to bolo nižšie, tak sa tá farba menila. Čiže to sme akože prechádzali tu na tieto plesa a tu je taký lepší výhľad na nich. A tu sme prechádzali vlastne taký Siula Pass, to malo 4834 metrov. Takže každý ten výstup bol taký, že veľmi, veľmi náročný. Určite by som to nezvládol bez turistických paličiek. To je tiež taká pomôcka, ktorú odporúčam každému, kto sa vydá na takúto trasu. Tu sme si dali nejakú prestávku a schádzali sme smerom dole a boli tu také zaujímavé, ako keby boli také zhluky machu, vyzeralo to ako také, ja neviem, také malé ufa, alebo čo, a boli to také ako ostrovčeky pomedzi také jazierka. A v jednej takej časti, keď som prechádzal, tak sa mi stalo, akože nestretávali sme tam nejak veľa zvierat, alebo tak, sem tam akože nejaké vtáky a šterice, tie činčily, ale tu v tej časti som stretol takú, no ja som akože tak išiel a pozeral som, že dačo ide ku mne, ono to vyzeralo ako obrovský pes, tak som vlastne, keď to išlo bližšie, si myslel, že je to vlk, a tak som zistil, že je to vlastne taká ako keby obrovská líška, ale akože úplne s kľudom, ako keby si ma ani nevšimala, prešla okolo mňa, išla ďalej. A také pekné to bolo teda stretnutie, aj mi to v tom takom mojom osobnom zúfalstve, ktoré som tam zažíval v rôznych vlnách, prinieslo takú nejakú silu. A ono akože tie hory, alebo tým, že čím sme tam boli dlhšie v takej výške, tak tým viac ako keby to vyplavovalo také rôzne emócie a rôzne pocity, kedy akože niekedy som sa pozeral na tie výhľady a proste som nezastaviteľne plakal, hej, že mi tiekli slzy z toho, že čo to proste akože tu je. Niekedy som bol v úplnom zúfalstve, že už proste nevládzem ísť ďalej, že tie hory majú taký všelijaký účinok na tú myseľ a na to celé telo a je to taká riadna očista si dať čo také akéby prejsť. No a teda došli sme až do takého Huayhuash campu a teda to už bol, no tu je vidno tie také, akože niekde bola voda, niekde nie, ale také proste jak v Super Mariovi, keď preskakujete tie také ostrovčeky, tak sme si tam tiež tak cesto chodili. A to sme teda išli ten 5. deň a ako nezachytiteľné sú tá výška tých hôr a taká tá intenzita, že zase sme prechádzali okolo takého ľadovca veľkého a teda hory, jazera, riečky, až teda tu sme ten 5. deň došli do takého Guňok, vlastne do takého kempu, to bolo 4350 metrov a tu boli aj také aquas thermales, také termálne váne 3, čiže to nám tak celkom pomohlo a tu robili aj také jedlo, že teda v tento deň sme nemali len taký, že tyčinky a sačkové vlastne chemické jedlo, ale dali sme si vajíčka,
a nejaké pečivo, nejakú kávu, čo akože po toľkých dňoch, keď idete, je také dosť to poteší zmysly. A 6. deň sme vyražali stade, tu bola taká zaujímavá hora, sa volá, že Pukagaga, a teda, keďže sme po ceste nemali elektrínu a takto, tak ja som teda mal som powerbanku a tu som na rúbsaku vzadu som mal taký solárny panel a z toho som si nabíjal teda tú powerbanku a potom telefón, aby som si mohol robiť fotky. Prípadne akože keď som mal prepotené nejaké trička, lebo som mal nejaké tri, ktoré som točil dookola, aby som mal ľahký rúbsak, tak som si to sušil, takže som to mal zavesené na boku. A vždy v jednej fľaške na boku som mal rozrobený nejaký elektrolít a v ďalšej fľaške som si ako keby rozrábal vodu, ktorý som si potom lial do toho camelbagu, z ktorého som pil počas chôdze. No a ďalší deň, ako zase celodňové pochody, to je vždy od rána, od 8. do nejakej 5. 6. večera. Stále teda idete cez rôzne scenérie, výstupy, zostupy, emócie a výhľady. A tu sme teda došli do ďalšieho kempu. Sa volal, že Los Elefantes, teda akože sloní kemp, a tu bola taká ako keby červená hora, pretože každý západ slnka, ktorý sa tu akože odohráva, je taký, že tá hora je červená a urobí sa červená obloha. Akože je to taká, proste je to tam také, že keď tam prídete, tak zažije tu každý. A Los Elefantes sa to volalo preto, že tu bol taký skalný masív, ktorý vyzeral ako slon. Môžete vidieť, že také chobot, oko, ucho a potom vlastne po okolí boli také skaly, že niektoré vyzerali jak je taký ležiaci slon zo zádu, spredu. Takže to bolo také miesto. No a stadiaľ sme pokračovali teda ďalej. A boli sme teda už v takom štádiu, že už som nemohol vidieť ani tyčinky, ani sačkové polievky. Zároveň akože v tých vysokých nadmorských výškach sa deje ešte taká vec, že to telo tam reaguje takým spôsobom, že keď ste mali niekde niečo niekedy zlomené, nejakým spôsobom porušené v tele, operované, tak v tej výške to teda začnete cítiť na tom mieste. A teda asi najhoršie, čo sa deje, je, keď máte nejaké skryté zubné kázy alebo niečo také, tak tie zuby v tej výške sa ozývajú akože dosť nepríjemným spôsobom. Čiže aj pri jednej, aj pri druhej ceste som to zažíval, že som mal vždy ústa nielen plné koky, ale aj klinčekov a v takej záverečnej fáze toho treku už som bol tak, že som fičal dosť na tabletkách proti bolesti, lebo tak pri tom všetkom vyčerpáni si ešte predstavte, že vás bolia zuby, tak nič príjemné, čiže na základe toho, že teda som schudol už 6,5 kg, sme sa rozhodli, že predčasne ukončíme akože trek a zideme do takej najbližšej dedinky, kde teda sa volala Hujalpa. Bola to taká fakt, že tradičná horská dedinka, kde akože vzrast miestneho obyvateľstva bol dosť taký škriatkovský, čo môžete vidieť, akože aj keď stojím pri vchodových dverách do obydlí, aj akože tí ľudia tam boli takí fakt, že tradiční. A tým, že boli tradiční, tak oni, tí Peruánci, ako keby mali takú fakt, že takú nejakú nenávisť k nám a teda nás berú tak ako tých kolonizátorov, ktorí im tam spôsobili určitú genocídu a aj na základe toho si myslím, že teda mali k nám taký rasistický prístup. A tu sa nám stala taká vec, že teda sme sa po tej dlhej šakovákej ceste chceli ísť najesť. A našli sme jednu reštauráciu v takej uličke.
A tú reštauráciu, akože keď sme išli po ulici, sme si všimali, že sú tam aj tie také akože top babičky s vysokými klobúkmi, s 10 sukňami nadýchanými, ktorí boli akože také, že z vysokej kasty. A potom tam boli aj také jednoduchšie babičky. Tak k také jednoduchšej babičke sme išli na obed. Teda keď sme prechádzali ku nej, tak sme videli, že na schodoch iného domčeka sedí taká tá akože Nobel babička a už tak fakt, že škaredo na nás zazerala. Vošli sme dovnútra, tá babička nám navarila, donesla nám jedlo, akože sme jedli a v tom akože vošla do toho, to taká bola ako keby ako garáž. Tam vošla tá Nobel babička a tak na nás začala fakt, že sa postavila do dverí a na nás zazerala a začala proste, že gringos! A proste začala sa hádať s tou druhou babičkou, prečo vlastne ona tu krmi gringos, že prečo nám navarila jesť, že jak si to dovolila, že by nám nemala akože navariť, tak sa s ňou začal akože Wagner hádať, že on není gringo, lebo on bol na to taký akože citlivý, ale tým, že bol z Brazílie, tak nebol až tak hnedý ako Peruánci, ale bol viac červený a pre ňu to bol tiež gringo. Čiže vlastne tam akože vznikol taký konflikt, kedy akože nakoniec tá babička odišla, ale s takými situáciami, ako sme sa tam zvykli stretávať, čo teda akože vám nepridajú na tej takej radosti z toho, že by ste sa chceli vrátiť do tej krajiny zas. No akože tak, jak boli malé tie dvere, tak boli malé aj tie postele, fakt to bolo jak pre hobitov. Ja som tam akože musel byť v takej akože prenatálnej pozícii stočený, aby som teda sa vošiel, ale spať akože na posteli po týždni putovania bolo fakt, že super. No a teda ten 8. deň sme vychytali autobus a dostali sa nazad do Hujalpy, teda z Hujalpy do Pativilky. To bolo ako keby také mestečko primorské. No a z Tamade sme vlastne si zobrali ďalší autobus a išli sme nazad do Huarazu, kde sme teda začali aj tú cestu, kde teda bola kde som vám rozprával o tých tetovaniach na tvári. A tam sme mali v jednom hosteli uložené veci a dali sme si tam ešte také 3-4 dní regeneračné, kedy sme len jedli, pili, spali, sprchovali sa, lebo sme boli fakt, keď som sa vážil, tak som mal 6,5 kg menej a bolo to také, že celkom som to tak cítil na tele, že som dosť vyčerpaný. No a keď sme trošku nabrali sílu, tak sme si v okolí išli dať taký výlet na takú lagúnu Parom. Veľmi akože pekné také horské pleso, bolo 4155 metrov nad morom. A čo ma prekvapilo, akože v živote som na nejakom mieste sa nestretol s tým, aby tam bolo toľko ovadov. To bol proste úplný extrém. My sme vystúpili z takej akože dopravy, takého mikrobusu a išli sme nejakých 40 minút hore a to boli akože kvanta ovadov, to proste len sme sa všetci oháňali a keď ste boli na slnku, tak na vás išli akože takže extrémne. Keď ste zašli do tieňa, tak tam žiadny za vami nešiel. Čiže také fakt pekné výhľady a teda tam sme si urobili taký nejaký deň. No a tak sme teda si vychytali autobus a z Huarazu sme sa vrátili do Limy. S tým, že teda ja som mal ešte týždeň a pol času, kým som mal letieť nazad. A keď sme prišli do Limy, tak tá vzťahová situácia bola taká, že tá kamoška sa s Wagnerom vôbec nebavila. Čiže ja som akože Wagner si našiel svoje ubytko a medzi časom ako tá kamoška si tam rezervovala taký byt a ona tam akože si dala počas toho, čo my sme boli na horách aj všade, tak tam spoznala veľa ľudí a žila si tam taký mestský život a objavovala viac tú Limu. A teda ja som prišiel na ten týždeň k nej do bytu a ono to bolo v takej časti Limy, sa to volá Miraflores. To je taká ako keby
dajme tomu, že najbezpečnejšia, najluxusnejšia časť tej Limy, kde teda by vás nemal nikto okradnúť, ale teda no a teda sme boli sme na večeru v takej jednej reštaurácii a teda som asi zvolil nejaký zlý výber jedla, alebo to bolo dôsledkom možno uvoľnenia po všetkom tom chodení a vyčerpaní. Ale akože v tom všetkom mojom vyčerpaní a 6,5 kilovom schudnutí som sa dostal do situácie, že som dostal nejaké extrémne hnačky, kedy akože my sme mali v pláne najbližší týždeň ísť ešte do takej Donásky, to je taká náhorná plošina s takými obrazcami, veľmi zaujímavá, a na ďalšie miesta, ale ja som strávil 6 dní proste na záchode, kedy som teda akože sa dostal do situácie, kedy som už skoro nevládal ísť na záchod a teda sa o mňa starala taká moška a v jeden deň teda som ju poslal za doktorom, nech mi ide vybaviť nejaké tabletky, teda prvé 2 dní som sa snažil to nejak prekonať, že to prejde a že sa vymedikujem s tým, čo mám so sebou, ale nič nezaberalo, tak teda ona chodila ráno cvičiť do takého fitka, a z fitka išla ráno proste mi vybaviť do lekárne lieky a bola taká, že na ulici si teda vytiahla akože ten svoj nový iPhone, ktorý si kúpila potom, jak jej ukradli ten prvý a ešte jej neukradli 5 000 a teda jak mala vytiahnutý ten telefón, pozerala, že kde je tá lekáreň a v tom momente ju chytili nejakí dvaja akože chlapi zo zadu, jeden prišiel spredu, vytrhol jej telefón, došli, zastavili 2 motorky, nasadli na motorky a proste odišli preč aj s jej novým telefónom. Takže samozrejme, že začala panikáriť, ona sa vie tak dosť vytočiť, takže snažila sa zastaviť rôzne autá a presvedčiť ich, aby naháňali akože tých motorkárov. Až teda z toho celého odpadla a prišla sanitka a policajti a na policii teda jej oznámili, že síce je 11 hodín akože do obedu, ale je to vlastne 64. prípad takej krádeži, takže vlastne jej veľmi asi s tým nepomôžu. Tak si teda začala zháňať nový telefón a teda ja som akože taký nevládny, ležal na posteli, čakal, kedy mi donesie lieky a ona dobehla proste s totálnou intenzitou, že ju zase okradli, ako ja som najprv neveril, ja som si myslel, že fakt, že si robí srandu, že to nie je možné, že by sa takomu toľkokrát mohlo niečo také prihodiť. No a tak akože nejak som potom posledný deň z toho týždňa, čo som ešte mal v Lime, bol schopný nejak výjsť von a prejsť sa a nabrať trošku silu a potom som teda už letel na Slovensko a tak teda to je asi všetko z môjho peruánskeho rozprávania, čo som si pre vás pripravil. Veľmi vám ďakujem za pozornosť, za to, že ste prišli. Dúfam, že sa vám to páčilo. A teda keby ste mali ešte nejaké otázky k tomu, tak myslím, že ešte máme niečo málo času aj na to. Že si bol v tom Ekvádore, tak vieš to porovnať s tými ľuďmi z Peru, že bol taký trošku neprivetivý na tej krádeže, takže či je tam rozdiel v jednotlivých krajinách tej Južnej Ameriky, alebo je to vlastne rovnaké? Je tam rozdiel, ako v Ekvádore som vnímal to tak, v Ekvádore som bol asi 6 alebo 7 krát a tam som nikdy nemal nejakú takú skúsenosť, že by nás takto okrádol, alebo že by nejak vyslovene akože som zažíval nejaký taký rasizmus alebo taký nejaký ten tlak. Takže tam Ekvádor bol taký jeden čas, že som tam chcel akože ostať aj žiť. Veľmi, veľmi také príjemné tam boli podmienky. Ale len v Peru som, dá sa povedať, že zo všetkého, čo som precestoval za život, tak
Peru je jediná krajina, do ktorej by som sa už nevrátil, alebo tam boli také najnepríjemnejšie, som mal takéto skúsenosti, no. Aj čo sa týka v Kolumbii, som mal pocit, že sú ešte viac takí príjemní ľudia, takí fakt, že takí slušní, vysmiatí, ako len v tom Peru boli takí nejakí mrzutí, ale celkovo som to tam vnímal tak, že je tam tak temno proste v tom Peru, no. A ten Wagner, keď si hovoril, že je Brazílčan, on žil, no, samozrejme žil v tej Brazílii, tak vedel tomu podobné, že v Brazílii bolo tiež iné, ale... V Brazílii to bolo horšie. On odišiel z Brazílie kvôli tomu, že on v podstate aj v istom období v živote pracoval pre takých drogových dílerov a vlastne musel takým spôsobom nejak sa snažiť pomôcť rodine a tam robili z tej oblasti, kde bol, tak robili také nábory vlastne ako keby tí miestni akože pestovatelia, akože tá produkcia drogová na tých mladých, aby si zarobili, aby pomohli rodine. Čiže on Brazíliu neznášal. On ako vždy, keď sa povedala Brazília, on proste nemal pekné slovo na to. A ešte keď sme pri tom Wagnerovi, tak to bol taký zaujímavý človek. On vlastne aj niekoľko rokov žil ako mních v Indii a potom teda prešiel akože aj veľa takých nepálskych trekov a kadečoho. A on mal akože takú tradíciu, že raz za niekoľko rokov vlastne sa buď si nechal naraz brádu, dlhé vlasy, alebo sa ostrihal, zmazal si všetky sociálne siete, zmazal všetky fotky z predchádzajúceho života a odstrihol všetkých ľudí a začal od znova. A teda my sme si tak celkom s ním akože dobre sadli, aj veľa sme mali takých zažitkov, zladení, čo nás tak akože dosť spojili. A teda prežil som si s ním dve také fázy, kedy všetko zmázal a zmizol, ale vždy sa mi ozval. Ale teraz akože posledný možno 3/4 roka sa mi neozval, ani nemám na ňo žiadny kontakt, ani vlastne vôbec neviem, čo s ním je. A teda tak to ma len napadlo, keď ešte k tomu. Zajímavý človek. Hej. Mám otázku. No, celkom ma prekvapuje tá hmotnosť toho baglu. Čo ste tam nosili? Lebo ten Stanley bol tak ťažký, alebo normálny človek sa nezbalí na 25 kg. No, veľkú časť ako keby tvorilo to, že my sme si brali zásoby jedla na týždeň a plus vlastne akože jednak boli tie zásoby, potom ten vák na vodu, ten Camelback mal 3,5 litra, čiže ako keby ten som si vždy plnil tak keby do plná, plus som mal dve tie fľašky s vodou, tak vlastne ten stán sme si tak zvykli striedať, že jednu časť som bral ja, jednu časť bral on, potom som tam mal oblečenie a tak sme tam mali ako také nejaké hrnce, nejaký ten várič a tu akože ja som niesol jednu bombu, on niesol druhú bombu. No a potom také nejaké akože tá nejaká powerbanka, také akože bolo to také, že minimalistické, ale viem, že keď sme vyrážali na cestu a boli sme tak, že zbalení, tak keď som si vážil rúbsak, tak mal 22 kg a ono potom to klesalo akože každým tým, čo sme zjedli a vypili a všetko, ale takže plne naložený s tým, že som mal plné zásoby, tak mal 22, no. Plus giere? Asi ani nie, alebo nepamätám si, že by som s tým mal problém. No a na nohách čo bolo? Na nohách ja som mal konkrétne tu na tom treku také od značky Columbia. To sú také akože turistické Gore-Texové topánky. A to boli také topánky, že už som ich mal 6. rok a na tom treku som ich už tak, že zničil úplne, ale akože s tou značkou som dosť takže spokojný.
Aj som si kúpil ďalšie potom od nich, od Kolumbie, no. A čo sa týka... Vybrám podrážka, alebo... Vybrám, hej, podrážka vybrám a také akože nepremokáme. A vlastne ešte keď pri tom váku, keď teda sme pri tej výbave, tak mám dobrú skúsenosť s vákmi od Deutru. Akože vyskúšal som nejaké predtým tri značky a skončil som pri ňom. A tie váky, čo mám, tak jeden mám 11 rokov, ďalší mám 8 a sú také, že síce už nevyzerajú najnovšie, ale stále slúžia a mám takú akože dobrú skúsenosť s tým, že jak držia na chrbte aj pri takých dlhých pochodoch. A oni sú také, majú takú konštrukciu, že sú trošku ťažšie, že ono za takú svetovú topku sa viac bere ten Osprey a on má takú ľahšiu konštrukciu, ale tam sa to tak bijú o to prvé miesto, ten Osprey a ten Deuter, no. A ten Wagner mal Osprey a akože keď som si to tak skúšal, tak bol ľahší, tá konštrukcia bola ľahšia, no. Čo si mal za spacák? Spacák som mal taký husky. Husky, dobre. Nepokračuj. A to som akože mal, spacák som nemal prispôsobený na túto situáciu. A potom vlastne tá kamoška, ona si kúpila taký teda lepší spacák. To mala taký nejaký marmot a podačo také. A ona mi ho potom predala po tom prvom treku, čiže ten druhý trek som už išiel v takom akože lepšom spacáku, ale aj to bolo akože bieda. Bolo to také, že dosť som trpel, ale pri tom, akože pri tých všetkých prípravách a tak som nemal až taký budget, že by som mohol mať úplne tip-top veci, takže som musel robiť nejaké kompromisy, ale akože keby som išiel už po tejto skúsenosti, by som na spacáku nešetril. Akože čo mal Wagner, on mal taký nejaký perový, taký, že riadne, že drahý spacák, a ten bol taký, že on akože niekedy sa v noci zobudil na to, že proste mu je teplo, že sa išiel vyvetrať. Kdežto akože mne sa taká situácia nestávala. Tak, teda keď nie sú žiadne ďalšie otázky? Ešte klasická otázka, že to stálo celé dokopy, cesta, letenka, jedlo a tak, bývanie. No celé dokopy... Neviem, akože nemám to tak vykalkulované, ani som to nejak... Ako určite som to počítal nejak predtým, alebo som mal taký rozpočet, ale približne to možno celé akože mohlo stáť niečo medzi 2 až 3 tisíc. Akože aj s tou výbavou, aj so všetkými s letenkami, aj takto. Tak, ďakujem ešte raz a vidíme sa možno na budúce.